Ahojte všetci, vítam vás pri tarotovom čítaní z Tinkerbell. Dnešné tarotové čítanie je pre spon mesiaca v júni 2024 a je to pre znamenie váhy. Taktiež tieto tarotové čítania sú kolektívne, všeobecné, takže nie všetko s vami bude rezonovať. Zoberte si iba to, čo rezonuje, to, čo nerezonuje, nechajte pre iných. Poprosme anielikov, sprievodcov, predkov, nech sa spoja s vyššou silou, s Bohom a nech nám pošlú správy a rády pre znamenie váhy spon mesiaca jún 2024. Ďakujeme. Vy ste sa rozhodli, že idete niečo nové začať, áno? Ten projekt, na ktorý už strašne dlho myslíte, teraz ste nazbierali všetku tú silu a tú vytrvalosť to naozaj začať, áno? Vy naozaj veríte v ten projekt a idete do toho. Máte strašne veľa možností, ako to uskutočniť. Viete, že tam budú prekážky, ale vy viete, ako ich prekonať, áno? Na ceste za tým, čo si prajete, čo si želáte. Možno je to láska, možno sú to peniažky. Áno, možno aj veľmi premýšľate, neviete sa rozhodnúť. Ale skúste počúvať niekedy aj intuíciu, nielen logiku. Ale cítim, že ste spokojní, váhy. Nechali ste ísť nejaké domienky, ktoré vás unavovali, nejaké presvedčenia. Nechali ste to ísť. Možno, že to boli nejakí ľudia, ktorí vám ublížili, nechali ste ich a preto ste spokojní teraz. Áno, váhy? A naozaj dostali ste osvietenie, áno, vy ste naozaj sa niečo naučili, naozaj vás trošku osvietilo a rozumiete životu viac ako doteraz, áno? Takže máme zase kolo šťastia, štvorka mincí, šestka pohárov, páže mincí, eso pohárov, štvorka pohárov, šestka mincí, kráľ palíc a trojka palíc. Čo nevidíte? Osmička mincí, páže pohárov, smrť, kráľ mečov a hviezda. Takže váhy, čo nevidíte? Prepáčte. Prechádzate transformáciou. Áno, nejaké veci, nejaké situácie, nejakých ľudí, nejaké presvedčenia naozaj nechávate ísť. Je to aj bolestné, ale tak to musí byť, aby niečo nové mohlo začať, áno. A tam, po tej transformácii, alebo cez tú transformáciu, takisto prechádzate uzdravovaním a takisto sa začínajú želania stávať skutočnosťou, áno. Sú tam veľmi rýchle zmeny, prichádzajú a takisto prichádza niekto,
s komunikáciou a bude chcieť vyznať city, bude chcieť povedať, ako sa cíti, ale nemusí to byť celkom pravda. Ale vy, váhy, ste kráľ mečov, vy ste múdri, komunikatívny, logický, vy proste sa nenecháte obalamutiť, áno? V minulosti, váhy, sa stali nejaké veci, ktoré sa mali stať. Oni priniesli aj prekážky, ale veľa ste sa toho tam naučili. Naučili ste sa, ako uzemňovať, naučili ste sa mať silu vôle, áno, tá sila, ktorá bola predtým. A naučili ste sa takisto aj komunikovať s vyššou mocou. Učíte sa staroveké náboženstva, áno, a učíte sa ich múdrosť, ktorá je múdra a ona vám aj pomáha teraz v prítomnosti. Ušetrili ste si aj nejaké peniažky, ale trošku ste sa aj izolovali. V minulosti ste stretli aj niekoho z minulosti, alebo ste si uzdravovali vnútorné dieťa, minulé traumy, čo je veľmi dobré. V prítomnosti vidím, že prichádza ponuka na lásku, alebo vy ju chcete dať, ale cítim, že niekto prichádza, je to láska od Boha, ale vy budete váhať. Vy váhate. Lebo v budúcnosti vidím, že je tam, že aj dobre robíte, že váhate, lebo v budúcnosti vidím, že možno, že tam nebude rovnako dávať do toho vzťahu každý rovnaké množstvo energie a budete možno na to sám a z toho budete mať zlomené srdce. Takže vy veľmi premýšľate, áno? Takže dávajte si na to pozor, určite sa dá tomu predísť. Áno, váhy? Vy ste sa naozaj toho veľmi veľa naučili, áno? Bol to váš osud, to, čo sa vám stalo v minulosti. A vy si liečite, áno, tie traumy. Takže naozaj tento vzťah teraz odmietate kvôli tomu, že sa bojíte. Ale naozaj s komunikáciou a keď nebudete, áno, na tie červené vlajky a na stopky dávajte pozor, neignorujte ich, áno. Keď sa zaľubíme veľmi veľakrát, tie červené vlajky ignorujeme. Normálne ich vidíme a oni nám tak blikajú, ale my nie, on to tak nemyslel, alebo nemyslela, ona bola iba unavená, alebo hladná, preto tak kričala, alebo on mi neodpísal, alebo bol s kamarátmi. Nie, naozaj, neignorujte červené vlajky a dávajte si pozor, áno? Na zlomené srdiečko, váhy. Takže ja cítim, že to bolo všetko, dúfam, že sa vám to páčilo, že trošku pomohlo, nasmerovalo, keď áno, dajte like, keď chcete počuť viac, nasledujte ma a ja vám prajem, buďte šťastní, zdraví, milovaní, mier a láska, pa!